Dobrý deň, ahojte. Vítam vás na online diskusii Marketing za koronakrízy, ďalšia fáza. Môžete nás sledovať naživo na YouTube alebo prípadne zo záznamu. Moje meno je Katarína Duníková, som Key Account manažerka v online marketingovej agentúre Basta Digital. V prvom rade by som sa chcela zastaviť na motívoch, prečo sme sa rozhodli túto online diskusiu vôbec spustiť. V prvom rade je dôvodom, že väčšinou organizujeme klientské eventy pravidelne raz za kvartál. Teraz v aktuálnej situácii to bohužiaľ nie je možné a toto by mala byť taká akási náhrada za tieto klientské eventy. Ja osobne sa z toho veľmi teším, že teda aspoň takto online sa môžeme vidieť. A pri tej príležitosti som si dokonca dala aj rúž, lebo teraz s tými rúškami to väčšinou nie je možné, tak si to teraz trošku užívam. Čo tomuto klientskému eventu určite bude chýbať, je záverečné prosečko v ruke a ten small talk, ale prípadne možno na konci si môžeme aspoň štrngnúť do kamery, keďže inú možnosť teraz nemáme. A ďalším motivom, prečo sme sa rozhodli túto online diskusiu urobiť, bolo, že máme množstvo informácií, ktoré získali každodenným sledovaním zmien na online marketingovom trhu. Riešime to v podstate s klientami na dennej báze. Zbiera sa u nás množstvo materiálu, všetko máme načítané, zaujímame sa o zmeny v jednotlivých systémoch, či už Google My Business alebo ostatné marketingové nástroje. A prišlo nám užitočné vyextrahovať pre klientov a našich priateľov to, čo sa po mesiaci dvoch ukázalo, že sa tomu oplatí venovať. Určite stojí za zmienku, a Andrej o tom bude aj ďalej rozprávať, je séria 8 online marketingových diskusí, ktorú sme teda už absolvovali, bývali každú stredu a mali sme tam množstvo zaujímavých hostí. K tomu sa ešte teda dostaneme. Za mňa môžem povedať, že v agentúre tá pandémia mala aj pozitívny vplyv. Môžem povedať, že naučili sme sa robiť online diskusie a ďalej, čo sa týka stretnutí, väčšinou teda už na ne, kolegovia nemeškajú. A ďalej sú to komunikačné nástroje, ktoré teraz plne využívame a predtým sme sa im snažili trošku vyhýbať. A z pohľadu mojej profesie, key account manažéra, môžem povedať, že doteraz mi prišlo nereálne, že by som sa mohla stať digitálnym nomádom a teraz, vďaka tomuto mesiacu, som zistila, že asi to aj bude možné raz, takže z toho sa veľmi teším. A teraz by som teda chcela prejsť na témy, ktorým sa budeme venovať, alebo teda kolegovia budú rozprávať. Budete ich vidieť aj na zázname na obrazovke. Prvá vystúpi Silvia Valejčíková, naša SEO špecialistka, vynikajúca SEO špecialistka, ktorá sa venuje mnohým dôležitým projektom. Častokrát vystupuje na univerzitách, konferenciách, takže určite má množstvo skúseností. Bude sa venovať témam, ktorým sa venovala aj počas tých livestreamov, ktoré sme už absolvovali. Čo sa dialo u nás od začiatku korony z pohľadu vyhľadávania, ako sa mení to správanie používateľov vo vyhľadávaní v Google. A následne dokonca aj konkrétne príklady, ako to vieme využiť. Druhý, ktorý bude nám dnes rozprávať, bude Andrej Salner, náš senior konzultant, partner Basta Digital, ktorý práve 2 mesiace pripravoval a moderoval jediný slovenský online livestream Marketing ovplyvnený pandémiou. Hovoril teda s českými, talianskými, nemeckými hostiami, výskumníkmi verejnej mienky, takže naozaj tých informácií má veľmi veľa. A bude sa snažiť tieto informácie nejakým spôsobom zhrnúť a dať nám nejaké ponaučenie do tých najbližších týždňov, možno aj ďalej, čo nás čaká. Bude teda hovoriť o dilmách ďalšej fázy, ako sa k tomu postaviť, či šetriť, alebo radšej útočiť, či predávať, alebo radšej pomáhať a tak ďalej. A potom následne povie aj praktické kroky, čo ľudia v komunikácii potrebujú, ako marketovať, aby sme boli relevantní a nejaké aktuálne príležitosti. Ahojte. Dobrý deň, ahojte. Dobrý deň. Tak super, myslím si, že môžeme začať tou tvojou prvou prezentáciou, Sisa. Sme veľmi zvedaví, teda ako sa zmenilo to správanie od začiatku. Určite budeš aj vedieť povedať, že aká bola tá zmena, na začiatku bola tá panika veľmi veľká všetkých klientov, ja som to teda videla, určite si to aj ty videla, a teraz už sa to asi trošku upokojuje. Hej, už uvidíme to za chvíľku aj na datách, zo začiatku tam sme cítili veľký pokles aj
návštevnosti webov, aj vo veľkej zmene správania, aj začali ľudia vo veľkom hľadať informácie o koronavíruse, všetko si to ukážeme. A teraz už to trošku vyzerá, že sa vraciame k normálu, ale možno tam sú nejaké ale, takže to si ukážeme. Super. Ja chcem ešte pripomenúť, pokiaľ by ste mali nejaké otázky, môžete sa pýtať na YouTube alebo v Slido, sli.do, basta COVID-19 je heslo a budeme sa snažiť buď odpovedať teraz alebo po skončení. Tak si sa, nech sa páči. Ďakujem, Katka, za uvítanie. Ešte kým nám nabehne prezentácia, tak som sa pousmiala, keď si hovorila o rúžoch, lebo tiež som si hovorila, že konečne po dlhom čase si môžem dať rúž. A keď som chystala túto prezentáciu, tak som mimo iného aj sa pozerala, že ako sa vyvíja hľadanosť rúžov a bol vidieť veľký prepad počas korony. Ale už posledné týždne vidno, že ženy opäť vyhľadávajú aj takéto doplnky. Plne súhlasím. Na začiatku mám prezentáciu rozdelenú do takých troch fáz. Tá prvá je, že čo sa dialo u nás od začiatku korony. Pozreli sme sa na zhrnutie vývoja organickej návštevnosti počas posledných 9 týždňov, ktoré začínajú 9. marca, kedy začali také vážnejšie, možno ani nie opatrenia, ale minimálne sme také viacerí pocítili nejakú zmenu. Napríklad my sme začali pracovať z domu. A toto celé obdobie, týchto 9 týždňov, mám rozdelených po ďalších 3 týždňoch, čiže uvidíme, ako sa to vyvíjalo postupne podľa tých 3 týždňov. Čiže keď sa pozrieme na prvý graf prvého zlomu, ktorý nastal od 9.3., tak vidíme dáta organickej návštevnosti, ktorú reprezentujú používatelia, ktorí chodia na weby. Tieto dáta, ktoré tu máme zhrnuté, sú zozbierané z rôznych účtov z Google Analytics, ku ktorým máme prístup, je to cez 100 firiem. A to, čo sa vtedy dialo, je také pochopiteľné, že brutálne vzrástla návštevnosť médií, kedy ľudia začali hľadať nejaké informácie o korone. Vo veľkom sme sa všetci začali o túto tému zaujímať. Riešili sme nejaké základné potreby, čiže logistika a doprava nejakých produktov vzrástla. Veľmi veľa tých ostatných segmentov pokleslo. Najviac teda utrpelo nejaký maloobchod a cestovanie. To cestovanie je také zrádne, lebo keď sme sa pozerali nielen na organickú návštevnosť, ale aj aj nejaké plnenie cieľov alebo konverzií pri niektorých segmentoch, tak napríklad pri cestovaní veľmi vzrástlo plnenie cieľov, ktoré ale však nereprezentovalo to, že by ľudia teraz si kupovali pobyty, ale skôr to, že ľudia kontaktovali tieto weby a práve ich možno skôr chceli rušiť. Keď prejdeme na druhý zlom, ktorý začal vlastne od začiatku apríla, tak teraz sa pozeráme na dáta, ktoré reprezentujú začiatok apríla, čiže do nejakého 19. apríla a porovnávame to s tou prvou fázou v marci. Čiže vidíme, že už značne sa začína meniť správanie ľudí. Veľmi, veľmi vystrelil segment potravín, ktorý ale v našom prípade možno nie je úplne dobre reprezentovateľný, pretože tá naša vzorka nezahŕňa také weby, ktoré sú napríklad bežné potraviny, ktoré ľudia kupujú, napríklad Tesco domov a podobné, ale skôr tu máme taký segment nejakých tzv. Luxury food, ktoré si môžete predstaviť tak, že sú možno nejaké čokolády, kávy, nápoje, nejaké veci, ktoré až tak bežne v e-shopoch nekupujeme, ale tá návštevnosť zrástla výrazne. Čo sa na druhej strane stalo je, že médiá už nezažívajú taký boom ako predtým, že už ten pík návštevnosti majú za sebou. Taktiež retail segment má už trošku menší pokles, aj ten segment cestovania má menší pokles ako predtým. No keď sa pozrieme na tretí zlom,
tak vidíme, že médiá naďalej klesajú, čiže tá vlna už naozaj odchádza a takmer všetky ďalšie segmenty veľmi rastú. Čiže snažíme, teda vidno z toho, že sa dostávame na ten správny trend, že väčšina segmentov rastie, čo však môže byť trošku zradné, keď to reprezentujeme len organickou návštevnosťou. A to uvidíme najmä neskôr, kvôli tomu, že ľudia zmenili svoje vyhľadávanie, možno aj tým, že trávia viac času doma, tak naozaj viacej vyhľadávajú a viac času trávia na tých weboch. Čiže tá návštevnosť a organickí užívateľia, ktorí prichádzajú na weby, sú taký celkom pochopiteľní. Ešte mám pripravený jeden graf, ktorý ukazuje pri tejto poslednej fáze na prelome apríla a mája. No a tu vidíme porovnanie, ako by sme na tom boli, keby sme toto obdobie maj a apríl versus to obdobie predtým, keby sme boli v tomto čase minulý rok. Čiže tieto nárasty, ktoré tu vidíme, že veľmi veľa tých segmentov rastie, tak to znamená to, že oproti minulému roku sme na tom podstatne lepšie. Že minulý rok tie segmenty rastli menej a tento rok tá návštevnosť dosahuje o moc väčšie čísla, ako sa to vyvíjalo minulý rok. To, čo rastne menej, je zaujímavé, sú opäť tie médiá, že za štandardných okolností, možno keby nebola korona, tak médiá by mali minulý rok aj tak vyššiu návštevnosť, možno nejakých 20%, čiže tie sú na tom stále horšie. No a teraz môžeme prejsť k druhej časti prezentácie, a to je to vysvetlenie, že ako sa mení to správanie ľudí. Vidíme, že organická návštevnosť webov rastie, ale to správanie je určite trošku odlišné. A to, ako môžeme odhaliť nejaké potreby ľudí, alebo to, čo robia a čo potrebujú, o čo sa zaujímajú, môžeme spraviť aj podľa toho, čo hľadajú na internete, čiže čo si tam zadávajú do vyhľadávača, a vieme tak zistiť, že čo ich momentálne trápi a zaujíma. Na ďalšom slajde vidíme vývoj z nástroja Google Trends, ktorý možno niektorí poznáte. Je to nástroj, do ktorého môžete zadávať buď kľúčové témy, teda kľúčové slova, alebo nejaké témy, alebo osobnosti firmy. Môžete sa pozerať na to, ako sa vyvíja trend vo vyhľadávaní. Tie grafy a dole čiary, žltá, modrá a červená, nereprezentujú nejaké konkrétne absolútne hodnoty, ale skôr len to, ako veľmi to rastie, pričom maximálna hodnota je 100. Čiže na tomto príklade som ukázala porovnanie toho, ako sme sa začali zaujímať o koronu ako kľúčové slovo versus to, ako zaujímavý alebo vyhľadávaný bol predtým možno Marian Kočner, čo sme pred koronou riešili jeho kauzy, alebo ako veľmi boli zaujímavé voľby 2020 pre ľudí. No a k tejto celej téme, že o tom, ako sa menia potreby ľudí, vydal Google sériu niekoľkých článkov, ktoré sú veľmi prínosné, a sú to analýzy ich tímu, ktorý sa zaoberá vyhľadávaním vo svete, o tom, čo ľudia začali vyhľadávať, ako sa zmenilo to správanie. A pozerali sa na dáta z Európy, a teda nielen z Európy, aj z nejakých iných kontinentov, a dokázali toto správanie zaobaliť do nejakých troch pohľadov. A to tak, že zistili, že máme nejaké nové okamžité potreby. Sú to veci, ktoré chceme okamžite riešiť alebo si zistiť nejaké informácie. Potom máme nejakú novú dennú rutinu, čiže to, že sme sa presťahovali niektorí z toho pracovného prostredia v kanceláriách domov, tak nám vyvstávajú nové také denné záležitosti, ktoré riešime na inom mieste a trochu inak.
A zároveň sa aj správame inak a robíme veci, ktoré sme predtým bežne nerobili. Príkladom toho je napríklad, že veľa ľudí sa začalo strihať alebo začalo strihať svojich známych. Je to vec, ktorú sme si predtým zadovažovali prostredníctvom nejakých služieb a teraz to robíme sami doma, čiže učíme sa nové veci a tak. No a na ďalšom slajde sa nezlatnite, je tu viacero informácií a máme rozdelené na základe týchto zdrojov od Google a jeho analýz rozdelené tieto tri typy nového správania, alebo ani nie nového správania, ale tieto tri oblasti správania a ich príklady v jednotlivých tých vlnách. Tá prvá vlna, ktorú vidíte v tom žltom rámčeku, reprezentuje to obdobie počas marca najmä. Druhú vlnu, ktorú uvidíme neskôr, a ako sa menilo to správanie, reprezentuje tie možno ďalšie 2-3 týždne a tá posledná je už tak od konca apríla. Čiže keď nebudem rozprávať o všetkých, môžete si potom pozrieť jednotlivé veci, o ktoré sa ľudia zaujímajú aj sami doma, ale napríklad z tých okamžitých potrieb, keď celá táto situácia nastala, tak to, čo sme hľadali, boli napríklad najmä informácie o korone, ľudia sa začali zaujímať viac o nejaké tlačové konferencie, chceli počúvať správy, rozhlas, zaujímalo sa o to, čo zrovna vlády rozprávali, čo znamená napríklad obmedzenie vychádzania. Riešili len základné potreby životné, ako sú zabezpečenie nejakých potravín. Dokonca v niektorých krajinách vo veľkom ľudia vyhľadávali, ako si zamraziť nejaké potraviny, zrejme na neskôr, alebo ktoré respektíve môžu si mraziť. Čo sa týka financií, tak sme riešili možno nejaké náhrady možného výpadku príjmu. Ľudia sa zaujímali viac o nejaké krátkodobé úväzky, pozastavovanie hypoték. To, čo sme začali ako riešiť dennodenne a inak, je, že teda sme začali pracovať niektorí z domu. To znamená, že veľmi zrastla vyhľadávanosť napríklad pracovných stolov a rôznych kancelárskych potrieb, ktoré ľudia potrebovali doma zabezpečiť, taktiež napríklad aj VPN pripojenie. Potom samozrejme druhá kapitola je online vzdelávanie, ktoré museli rodičia zabezpečovať svojim deťom. Školy začali hľadať nejaké možnosti na to, aby mohli deti učiť, aj keď s nimi priamo nie sú doma. A potom sú to nejaké činnosti, ktoré sme bežne robili možno niektorí nie doma, ale inde, ako napríklad cvičenie, čiže ľudia sa po väčšom začali zaujímať o to, ako všetky tieto veci robiť doma, začali si možno vyhľadávať nejaké produkty, ktoré k tomu potrebujú, ako sú činky. No a to nové správanie, ktoré vzniklo, čo sme predtým nerobili, je, že viacerí začínajú napríklad si skúšať upiecť chlieb, strihajú si vlasy, čo som hovorila, alebo sa viac na seba zameriavajú, že skúšajú meditáciu a niektorým chýba ten kontakt so svetom a snažia si ho nejak inak vynahradiť, čiže v niektorých krajinách boli veľmi vyhľadávané nejaké virtuálne prehliadky rôznych zoologických záhrad, alebo napríklad v niektorých prímorských krajinách ľudia hľadali pláže naživo, pohľad na tú pláž. Keď prejdeme do tej druhej vlny, tak ten počiatočný strach a ten nedostatok informácií sa už mení, akože si na to viacej zvykame, viac sa zaujímame skôr o to, že čo je otvorené. Ľudia sa snažia zapojiť ako dobrovoľníci, či už pre koronavírus, alebo aj pre veľa iných odvetví. Napríklad ja som sa zapájala pre
do Google pre vzdelávanie pre školy ako dobrovoľník, ktorý bude učiteľom pomáhať s Google rozhraním, ktoré im zabezpečí prezentácie pre žiakov. Taktiež už viac riešime tú vládnu výpomoc a rôzne formy dotácií. Ľudia asi tým, že vo väčšom a viacerí začali nakupovať doma, tak sa aj u nás viac začalo vyhľadávať, ako sa platí online, platobné prevody, čo je to číslo účtu. Potom tie nové rutiny, ktoré vznikajú, už sú také, ktoré robíme teda bežne. Najprv sme to robili prvýkrát a už bežne si ženy doma robia napríklad umelé nechty, strihajú sa. Zaujímavé je, že ľudia vyhľadávajú aj starostlivosť o zvieratá v zmysle, že si hľadajú rôzne nejaké základné balíčky toho, ako napríklad ostrihať psa alebo o ich bežnú nejakú hygienu, ktorú zabezpečovali predtým možno inými službami. Viac riešime to, čo budeme robiť vo voľnom čase. Potom napríklad najmä v Poľsku veľmi vzrástol záujem o online omše a vo všeobecnosti na svete o rôzne formy zábavy, o aplikácie pre prostredníctvom, ktorých sa dá spraviť online party alebo nejaké hry s priateľmi. No a potom tým tretím, tou treťou časťou je, že viac už rozmýšľame, že čo teda doma budeme mať. Hľadáme nejaké inšpirácie, ľudia si prerábajú domy, byty, upravujú záhrady a kupujú si k tomu aj niekoľko ďalších produktov. Najviac sa hľadali napríklad nejaké grily, mixery alebo bazény. No a to nové správanie, ktoré začalo vznikať, bolo, že si ľudia snažili zadovážiť taký nejaký, alebo zabezpečiť taký nejaký trvalý prístup k potravinám, a to buď aj prostredníctvom napríklad nejakých miestnych farmárov alebo záhradkárov, alebo si sami začali zakladať záhradky a hľadajú nejaké sadenice, semienka. Taktiež to pečenie chleba, ktoré už sme aj predtým videli, tak ľudia vo väčšom sa snažia začať kváskovať. No a potom sa chceme zabávať, čiže hľadáme už rôzne iné alternatívne možnosti nejakých virtuálnych prehliadok, escape roomu a rôznych ďalších vecí. To, čo je ešte zaujímavé, je, že to nákupné správanie sa zmenilo tým, že vo väčšom sa začali hľadať nejaké zľavové alebo promokódy. Čiže ľudia si teraz začínajú viac premýšľať to, čo si kúpia. A to vidíme aj v tej tretej vlne, kde sa zameriavajú na recenzie, pozerajú si, že napríklad, čo je najlepší elektrický bicykel. No a ešte z tých ďalších oblastí, čo by som tu vyzdvihla, je napríklad, že viac sa zameriavame v tých okamžitých potrebách, že možno už aj na druhých, možno nie všetci, ale viacero ľudí, ktorí na to majú vhodnú finančnú situáciu, hľadajú nejaké charitatívne organizácie, snažia sa poskytnúť pomoc, už sa zaujímajú aj o nejaké darovanie krvi. Z toho online vzdelávania je zaujímavé, že už si tí učitelia aj rodičia možno privykli na to, a že učia deti doma, a teraz už sú tie požiadavky trošku náročnejšie, že možno hľadajú už niečo, ako zabezpečiť nejakú virtuálnu triedu a celé to prostredie pre deti a nejaké technológie, ktoré zabezpečia lepšie to vzdelávanie. Čo sa týka tej novej rutiny, tak stále prevláda to, že bežne si hľadáme to, že čo je kedy otvorené. A potom hľadáme nejaké donášky, a to už aj veci, ktoré sme bežne chodili nakupovať, či už napríklad kvetov, sushi alebo čokolády. A doma naďalej akože si snažíme
možno zlepšovať to prostredie, že hľadáme, ako sadiť a ďalej ľudia pokračujú v nejakom zveľaďovaní svojich domovov tým, že tam kupujú buď nové veci, alebo si ich sami vyrábajú. A potom na ďalšom slajde vidíme príklad toho, že všetky tieto veci, ktoré som hovorila, že čo ľudia vyhľadávajú, je možné si pozerať napríklad aj v tom nástroji Google Trends, ako sa tá hľadanosť vyvíja. Napríklad na tomto grafe je vidno, ako vyvýšený záhon, o ktorý ľudia sa začali zaujímať a súvisí s tým, že si zakladajú záhradky, začal byť atraktívny, ale napríklad také kváskovanie ho predčilo niekoľkonásobne. No, prečo je dobré vedieť tieto rôzne informácie a to, ako sa mení správanie ľudí, je hlavne to, že vy ako spoločnosti, ktoré poskytujete rôzne služby, predávate rôzne produkty, sa môžete prispôsobiť tej zmene správania, dokážete z toho vyťažiť, či už tým, že budete niečo možno priamo predávať alebo radiť, alebo tým, že možno len vďaka tomu, že niekomu pomôžete, tak si budujete svoju značku. Čiže je dobré, aby ste vedeli zanalyzovať to, ako sa zmenilo správanie ľudí, ktoré možno súvisí viac s vašim biznisom a potom sa zamyslieť nad tým, že čo s tým viete spraviť. Ja tu mám prichystaných niekoľko príkladov. Tým prvým je zákaz vstupu bez rúška, kde vidíme, že je to slovo alebo fráza, ktorú ľudia začali zadávať do Google od marca. V tom malom čiernom rámčeku vidíme, že podľa jedného nástroja, ktorý sa volá Keyword Finder, tak je odhad, že to hľadalo 3000, že to hľadalo niekto 3000 krát počas marca. A to, ako na to zareagovala jedna firma, vidíme na ďalšom slajde, kde firma Plotbase, ktorá vyrába nálepky alebo rôzne potlačená rolapy a podobné veci. Predvytvorila niekoľko nálepiek zákazu vstupu bez rúška a rukavíc a teraz ich predáva. Čiže je to pekný príklad toho, ako na to môže niekto zareagovať. Druhým príkladom je napríklad donáška jedla v Bratislave, ktorá bola hľadaná aj predtým, ale za posledné 2 mesiace sa tá hľadanosť tejto frázy takmer zdvojnásobila, alebo možno viac. Vidíme to aj na číslach, aj na grafe z Google Trends. To, ako na to firma zareagovala a je to pekným príkladom, je Bolt, ktorý zrejme viacerí poznáme, ktorý bežne funguje ako taxislužba a počas tejto situácie začal donášať jedlo domov, čiže sa dokonale prispôsobil tomu dopytu a možno nepotreboval prepustiť nejakých vodičov. Tretím príkladom je ten spomínaný vyvýšený záhon, ktorého tiež hľadanosť sa niekoľkokrát znásobila. Vidíme to aj opäť na tom grafe, kde je porovnaný vyvýšený záhon s kváskovaním. A to, ako na to napríklad Hornbach zareagoval, je, že už vo vyhľadávaní vidíme, že vyvýšené záhony, ktoré predáva, vie zabezpečiť tak, že budú ich mať ľudia pripravené do niekoľkých hodín v predajni a za krátky čas ich doručia domov. No a posledným príkladom je v
fráza, že ako si vyrobiť antibakteriálny gel, čo sme možno viacerí začali riešiť. A to, tú odpoveď na to poskytla napríklad Nivea, ktorú vidíte na obrázku SERPu na prvom mieste, ktorá si spravila reklamu na túto frázu. Keby ste rozklikli ten článok, tak uvidíte nejaký návod o tom, ako si umývať, kedy si umývať ruky, aj o tom, ako si vytvoriť antibakteriálny gel. Čiže nie je potrebné len sa snažiť všetko pokryť možno nejakou odpoveďou na internete, že možno napríklad pokiaľ by ste sa chceli zamerať na to, aby ste sa tam dostali prirodzene, ako sme to videli pri ostatných príkladoch toho napríklad Hornbachu a Plotbaseu, ktorí sa už začali hneď umiestňovať na niektoré tieto slova. Netreba sa obmedzovať iba na tieto možnosti, ale je možné si na to zaplatiť aj reklamu, ktorá veľmi drahá pravdepodobne nebude, alebo sa zamyslieť nad tým, ako si viete možno upraviť to, čo vyrábate, upraviť svoj produkt alebo službu a pomôcť tým zlepšiť si vlastne nejaký stav a aj ľuďom, pretože to naše správanie sa zmenilo. Čiže čo si môžeme z tohto odniesť je teda to, že je dôležité, aby sme zistili, že čo ľudia začali hľadať vo vašom segmente a zamyslieť sa nad tým, že ako je možné to využiť. Že či už je to tvorba nejakého nového obsahu vo forme blogu, tvorba novej stránky s novými produktami, ktorá predtým na webe nebola napríklad vytvorená, ale vy tie produkty máte, alebo je to pozmenenie služby, alebo je to len nejaká pomoc a návody. Tých možností je veľmi veľa a je to vždy unikátne pre každú značku a pre každý segment a je dobré sa snažiť to odhaliť. Čiže to je za mňa všetko. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme si sa veľmi pekne. Čiže ak som to správne pochopila, keď mám nejaký konkrétny segment, tak mala by som si pozrieť teraz kľúčové slova, ktoré sa zmenili, ktoré sa inak vyhľadávajú, ako to bolo povedzme pred 2 mesiacmi a skúsiť si možno porozmýšľať, ako zmeniť stratégiu na základe toho, ako tí ľudia hľadajú tie slova viac, menej, inak. Hej, akože dobrým obrazovým mostíkom sú tie analýzy od Google, ktoré sú teda celosvetové, ale veľa z týchto trendov vidíme aj u nás a je dobré si to pozerať pre ten svoj segment a snažiť sa nájsť tam ten prienik medzi tým novým správaním a medzi našim biznisom. Dobre sa tu pýta práve Marian Jakubek. Pýta sa, že keď predávam napríklad počítače alebo čokoľvek iné, tak ako využijem to, že ľudia kváskujú, hľadajú charity, omše online, adopciu a tak ďalej, ktoré sme v podstate teraz spomínali. Teda, čo si môže z toho odniesť niekto z iného segmentu? No, na to, aby som na to vyčerpávajúco odpovedala, tak by som si musela spraviť tú analýzu, ale určite sa ľudia zaujímajú aj o iné veci, napríklad z toho, čo som hovorila, že ľudia začínajú hľadať VPN-ku. Nenapadá ma teraz priamy príklad, ako to využiť, ale minimálne možno vysvetliť niektorým, prečo je to dôležité. Netreba čakať len na to, že niekto to proaktívne hľadá, ale tým, že je to teraz relevantné, tak dá sa informácia o tom poskytnúť. Možno potom taktiež tam boli hľadané rôzne aplikácie a nástroje online. Niektoré zadarmo, dajú sa z toho robiť zhrnutia, ale tá konkrétna stratégia, že ako z toho vo finále buď posilniť tú značku alebo vyťažiť nejaké možno financie, tak to by sme museli trošku hlbšie zanalýzovať. A nie len tak.
Mne hneď napadlo pri tej VPN-ke, čo vlastne vzdialený prístup do počítača, tak to mi príde akože už veľmi blízko, že ten človek, ktorý má doma slabý počítač, lebo bežne ho nepotrebuješ, počítač dobrý máš väčšinou vo firme, v práci, a doma môžeš mať už nejakú starú mašinu, lebo aj tak to nepoužíváš, a teraz vlastne zistíš, že tú VPN-ku ti to nebude stíhať, alebo nebude to proste v tej kvalite, ako si bol zvyknutý, a už tam vidím ten priestor, že by sa dalo zamerať aj napríklad pre toho predajca počítačov, takže určite tie témy sú, treba ich hľadať, treba hľadať tie súvislosti, akože asi adopciu zvieratiek aktuálne pre predajcu počítaču priamo nenaviažeme, ale presne ako hovoríš, ja sa tiež tak vnímam, že treba si proste urobiť tú analýzu kľúčových slov alebo tú zmenu správania práve pre ten svoj segment a im podobné, takže super. Ešte tu máme ďalšie dve otázočky. Chcem povedať, že evidujeme ich na Slido, ale jedna sa nám určite bude hodiť v rámci Andrejovej témy, čo sa týka CPM, čiže cenu za 1000 zobrazení. Druhá otázka je na oslovenie budúcich mamičiek. K tomu by som sa tiež chcela dostať až na konci, že všetci teda by sme mohli o tom podiskutovať, aké kanály by sme teda odporúčali. Takže pokiaľ nemáme už ďalšie otázky, asi nevidím, dala by som priestor Andrejovi. Ďakujem pekne, Sisa. Ďakujem aj ja. Super, ďakujem veľmi pekne, Katka. Ahoj, Andrej. Ahoj. Ešte raz. A v prvom rade, čo by som sa ťa chcela opýtať, mal si teda už sériu 8 online diskusí live streamov a teraz povedzme, že som v tej situácii, že som si všetkých 8 live streamov pozrela. A čo mi teraz chceš dať nové? Že mám vôbec motiváciu pozerať aj teraz aj toto tvoje vystúpenie? Veľmi dobrá otázka, Katka. Ja som naozaj robil prierez vlastne všetkých tých informácií, ktoré sa za tie 2 mesiace nazbierali, ale potom som im dával aktualizačný moment. To znamená, snažil som sa vytiahnuť z nich to, čo je možno najrelevantnejšie pre tú fázu tej povedzme, koronakrízy, ktorú ideme žiť teraz. Takže myslím si, že aj pre niekoho, kto videl tie live streamy, že sa budem teda snažiť priniesť nejakú pridanú hodnotu. Takže budú aj nejaké novinky. Myslím si, že aj. Super, dobre. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Ja som si rozčlenil vlastne tie témy na takú sadu odrážok a potom možno aj nejakých odpovedí. Máme také tri zásadné otázky, ktoré sa teraz môžeme pýtať. Taká prvá, ktorá rezonuje a často sa opakuje v rôznych podobách a samozrejme netýka sa iba marketingu, je, že či bude po kríze všetko ako doteraz, alebo všetko inak. Že či teda teraz sa svet nejak zásadne zmení, alebo že vlastne sa všetko vráti do starých kolají, znečistenie stúpne na tie úrovne, ktoré sme boli predtým, zase budeme ste sa vynáhli tak, ako to fungovalo predtým. A to je otázka, ktorá stojí aj pred marketermi, lebo z nej vyplýva, že či teda potrebujeme pokračovať v tom, čo robíme, len si držať ten vytýčený kurz, alebo že či potrebujeme všetko teraz nejakým spôsobom zásadne premyslieť pre tú budúcnosť, ktorá následuje. Tá ďalšia otázka je, že či je teraz čas šetriť alebo útočiť, to znamená, či je čas ako keby sa stiahnuť, šetriť tie zdroje na nejaké neskoršie použitie, alebo naopak sú teraz nejaké príležitosti. A tá tretia je, že či ako firmy, ako značky, že či teraz si môžeme dovoliť predávať, alebo či máme verejne pomáhať, alebo že ako teda máme teraz smerom k tomu nášmu publiku fungovať. Takže všetko ako doteraz, alebo všetko inak. Za tým sú vlastne otázky toho, že ako sa zmení ekonomika, že teda ten prepad, ktorý už vieme, že je, že aký bude hlboký a ako rýchlo sa bude tá ekonomika schopná z neho pozviechať. A potom separátne otázka, že ako sa zmenia spotrebiteľské preferencie. To znamená, že čo ľudia budú chcieť inak, ako chceli v minulosti. A mám tu taký materiál, ktorý prišiel od jednej českej spoločnosti, ktorá sa venuje investíciám a vlastne rozpracovali nejakým spôsobom také kvartálne scenáre, že čo nás asi čaká, čo sa týka vývoja vírusu, čo nás čaká, čo sa týka vývoja spoločnosti, čo nás čaká v ekonomike. A nebudem teraz celý ten materiál čítať, ale je vám k dispozícii a oplatí sa si to popozerať a nejakým spôsobom si to premýšľať. A na tom ďalšom slajde by ste mali vidieť spotrebiteľské plány na najbližšie 3 mesiace. Je to vlastne informácia, ktorá vyplýva z prieskumu,
ktorý nám teda naživo prezentovali kolegovia z prieskumnej agentúry TwoMuse. Ten prieskum sa venoval rôznym otázkam týkajúcim sa tzv. Spotrebiteľského pulzu. A teda jedna z tých otázok, ktoré sa pýtali, bolo, že aké kroky v súvislosti s koronavírusom zvažujete vy osobne v najbližšom období, to je z následujúcich 3 mesiacoch. A to zaujímavé je, že vlastne vidíme na tom grafe výsledky dvoch zisťovaní, ktoré boli prakticky mesiac od seba vzdialené. A čo vidíme je, že sa nejak výrazne nezmenilo vlastne v tom čase to, akým spôsobom sa ľudia plánujú v budúcich nákupov obmedzovať. To znamená, ak sa pozriete na to, čo ľudia hovoria o tom, že ako plánujú spotrebu, tak hovoria, že prakticky polovica všetkých ľudí očakáva, že budú celkovo nakupovať menej a obmedzovať sa. To je niečo, čo nám samozrejme pre tú ekonomiku nevieští na to obdobie nič dobré. Sú tam potom tie odpovede ešte rozsegmentované podľa rôznych oblastí alebo rôznych vecí, na ktoré ľudia minejú peniaze a vlastne je zaujímavé sa pozrieť na tú svoju situáciu. Opäť nebudem vám všetky tie čísla čítať, ale budete mať samozrejme aj k dispozícii tú prezentáciu a dá sa tam si pozrieť teda, že ako o tom našom segmente ľudia uvažujú z hľadiska tých budúcich investícií alebo nákupov a vieme si z toho odvodiť vlastne na tú našu vlastnú situáciu a uvažovať podľa nej. Šetriť alebo útočiť, to je tá druhá otázka. Tá prioritne sa odvíja od toho, že v akej sme ako firma v danej chvíli pozícii. A samozrejme, preto je ťažké pred publikom, ktoré prichádza z rôznych oblastí, z podnikania, a teda nielen z podnikania, nejako povedať odporúčania, ktoré sú všeobecne platné a teraz pre každého by v tejto chvíli boli relevantné alebo by fungovali. Na tom slajde vidíte taký výsledok analýzy, ktorú robila taká veľká konzultačná spoločnosť Bain & Company, kde vlastne ukazujú, že to naše rozhodnutie, že či teraz potrebujeme šetriť alebo naopak využiť príležitosti a nejako agresívnejšie investovať do marketingu, sa odvíja od toho, že ako sme na tom v porovnaní s konkurenciou, či sme silní alebo slabí a aká je na to naša finančná sila. To znamená, či si môžeme povedzme dovoliť niekoľko mesiacov teraz napriek zníženým výnosom financovať marketingové aktivity s očakávaním toho, že nám niečo prinesú v budúcnosti. Dôležité je, že pri tom rozhodnutí, že či budeme šetriť alebo investovať a do čoho, a to sa teda netýka len investícií do komunikácie a do marketingu, je, že sa ukáže ten skutočný tzv. Brand purpose, to znamená to, na čo sa tá značka priebežne v úvodzovkách hrá, to znamená to, čo deklaruje, že čo je jej účelom, že čo sa snaží robiť nad rámec nejakého predaja výrobkov svetu, tak teraz sa ukáže, že v akej miere to myslí vážne, pretože u mnohých firiem teraz naozaj padajú rozhodnutia, napríklad ako sa postavia ku klientom, ktorí mali uhradené nejaké zálohy, alebo ako sa postavia ku svojim zamestnancom, a teda aj firmy, ktoré keby sa dlhodobo tvária, že im leží na srdci spoločenské blaho, tak teraz vlastne si vedia akoby túto reputáciu pokaziť alebo vedia vlastne tej značke uškodiť, pokiaľ to, čo reálne robia, nezodpovedá tomu, za čo sa dlhodobo deklarovali. Na ďalšom slajde vidíte trošičku iný typ dát. Pochádzajú od nášho aliančného partnera, od maďarskej agentúry Grow Digital. Je to taká veľká e-commerce agentúra, ktorá robí naprieč trhmi a dali dokopy údaje za relatívne veľa reklamných účtov, ktoré auditovali prostredníctvom nástroja, ktorý používajú, o tom, že akým spôsobom sa vlastne vyvíjajú ceny v reklame. Je to otázka, o ktorej sa veľa diskutovalo, mnohých nás zaujíma, že či teda tie tzv. CPM, alebo teda ceny za 1000 zobrazení poklesli alebo narastli a okolko, a potom, že čo sa stalo s cenami za preklik, to znamená takými, ktoré vedú k nejakej ďalšej akcii od toho človeka, ktorý tú reklamu vidí. A tá odpoveď, ktorú má Grow Digital z tej svojej analýzy, pomerne rozsiahlej, je, že tam až také obrovské posuny nevidíte. To znamená, keď sa pozrieme na tie ceny, s výnimkou nejakých takých skokov, sú tie ceny relatívne stabilné. A dôležité je povedať, že to sa týka tých cien v e-commerce transakciách. To znamená, to sú tie ceny za preklik.
Na ďalšom slajde je výsledok ďalšej analýzy, na ktorú sa využívali aj anonymizovanie nejaké dáta, ktoré sme mali k dispozícii v Asset Digital. Robila ju taká agentúra, ktorá sa volá Invility. A tam vlastne vidíme veľmi dobre to, o čom už sa pomerne široko hovorilo, že teda tie CPM, alebo ceny za 1000 zobrazení, to znamená ceny za zobrazenie, povedzme, displeja alebo videoreklamy, pomerne výrazne po tom začiatku vlastne koronakrízy poklesli. Je to niečo, s čím sa stretávame a je teda potvrdené z mnohých zdrojov, aj zahraničných, ale aj slovenských, že vlastne týka sa to z tých populárnych reklamných kanálov, najmä Facebooku, že tie ceny za 1000 impresí naozaj poklesli. To znamená dnes, možno aj vzhľadom na to, že okoľko viac času ľudia trávia online a teda trávia aj na sociálnych sieťach, a vieme sa k tým ľuďom dostať vlastne, vieme sa pred ich oči dostať lacnejšie s tou reklamou. To znamená, že ak máme rozpočet a máme čo komunikovať, tak dnes je lacnejšie s tou komunikáciou zasiahnuť veľký počet ľudí, ako to bolo povedzme pred dvoma mesiacmi. A to je niečo, čo vyzerá, že viac menej zatiaľ pretrváva a vrajím, súvisí to asi do veľkej miery aj s tou dostupnosťou toho inventory, to znamená teda tým časom, ktorý ľudia trávia na internete celkovo a potom aj na sociálnych sieťach vo všeobecnosti. Ja sa teraz preklikávam smerom dopredu, tam preklikám teda bez toho, že by som podrobne hovoril o tých jednotlivých grafoch, ktoré sa týkajú tých cien, lebo myslím, že som tie dve zásadné informácie z nich zhrnul. Idem na tú ďalšiu otázku, to je tá otázka toho, že či predávať alebo pomáhať. Možno viacerí poznáte Marka Witsona, je to jeden z takých najznámejších aktuálnych komentátorov v marketingu, rešpektovaných. Ja myslím, že je Novozélandčan alebo Austrálčan, nie som si teraz v tejto chvíli úplne istý, ale v princípe to, čo on zdôrazňuje, je, že marketeri v tejto chvíli určite by nemali diskutovať iba o tej dileme, že či majú púšťať alebo nepúšťať reklamy, ale uvažovať vlastne o tom, čo marketing by riešiť aj z hľadiska iných svojich nástrojov, ak ste niekto absolventi nejakého tradičného marketingového vzdelania, tak poznáte takzvané 4P, to znamená product, place, promotion, price, produkt, miesto, reklama a cena. A to sú všetko nástroje, s ktorými marketeri by mali nejakým spôsobom vedieť pracovať. A Ritson v tom článku, ktorý teda aj odporúčam, možno, že niekoho bude zaujímať aj do podrobnosti, ukazuje potom príklady firiem, ktoré nejakým spôsobom marketingovo riešili tú aktuálnu situáciu nie len tým, že zmenili niečo v tom, ako komunikujú, ale tým, že jednoducho upravili produkty alebo riešili, povedzme, cenu. Keď ideme na ďalší slide, je tam vlastne len taký rýchly výňatok z veľkého medzinárodného prieskumu agentúry Kantar, ktorý Slovensko v tých 30 krajinách nebolo, ale tie výsledky naprieč krajinami boli pomerne konzistentné, to znamená, nie je dôvod si myslieť, že u nás to bude veľmi iné. A to čo ukazujú, je, že ľudia nechcú, aby firmy prestali komunikovať alebo aby vypínali reklamy, že naopak, že ľudia vravím, naprieč krajinami tú komunikáciu od firiem vítajú. Ešte o slide ďalej vidíte výsledok jedného slovenského prieskumu, volá sa ako sa máte Slovensko, je to výsledok teda aktuálnej vlny, ktorá sa zbierala v apríli, ktorý hovorí, že ak chceme mať nejaký pocit o tom, že ako sa vyvíja tá spotrebiteľská nálada, že ona sa vyvíja medzimesačne mierne pozitívne. To znamená, že môžeme sa nádejať, že keď sa bude zbierať tá májová vlna, že budeme vidieť, že ešte menej ľudí sa cíti ohrozených a teda riadi sa vo svojom rozhodovaní tým ohrozením a ten podiel tých ľudí v spoločnosti, ktorí vnímajú, že si na situáciu zvykli a teda sa ohrozené necítia, rastie. Teraz by som chcel prejsť na vlastne také praktickejšie aspekty, to znamená, čo z týchto trendov a čo z toho aktuálneho diania vyplýva pre naše nejaké praktické kroky pre tie najbližšie týždne a mesiace. Na čo sa nám oplatí marketingu sústrediť, čomu sa oplatí venovať, pretože najmä, ak povedzme teraz pracujete z domu a máte tam aj deti, tak ako to možno, že tá kvalita toho pracovného času nie je taká, ako sme boli dlhodobo zvyknutí a musíme si viac vyberať aj ako marketéri a marketerky, že čo sú prioritné aktivity, do ktorých budeme investovať. Takže v prvom rade potrebujeme
si nejakým spôsobom pomenovať, že čo ľudia potrebujú, že čo ľudia v tej komunikácii od nás v tejto chvíli chcú. A mám tam taký záber prebratý z výskumu, ktorý realizovala sociálna sieť Twitter, kde oni pripravili také analýzy o tom, že akým spôsobom ľudia komunikujú v tomto období a čo potrebujú a nad čím uvažujú, a pomenovali vlastne také 4 komunikačné línie. A to sú tie, v ktorých sa nám, keď uvažujeme o tom, že aký vytvárať obsah, ktorý bude teraz relevantný, to sú tie, kde existuje nejaká potreba. Tá prvá je aktuálne a spoľahlivé informácie, to znamená, to je niečo, čo dúfam, že máme všetci čo najlepšie vyriešené v tejto chvíli, a to je to, aby sme mali aktualizované kontaktné informácie, informácie o otváracích hodinách a také tie veci, kde jednoducho ľudia sa spoliehajú na to, že keďže sa mnoho vecí v tejto chvíli rýchlo mení, že sa budú vedieť dozvedieť online, že ako to momentálne funguje, aké sú procesy, ktoré používame, povedzme, pri komunikácii so zákazníkmi a tak ďalej. Ten druhý okruh, ktorý Twitter pomenoval, je customer service, alebo služba zákazníkom a zákaznícka podpora, kde ľudia vlastne čakajú cez tie online kanály, že áno, že budú môcť toho poriešiť viac a hladšie, ako tomu bolo predtým. No a potom sú také dve, ktoré keď sa bavíme najmä o nejakej tvorbe obsahu, ktorý by sa mal dostať, povedzme, rozšíriť k širšiemu publiku, tak to sú také dve potreby, ktoré sa u ľudí dajú teraz spomenovať. Jedno je v anglicky to distraction and levity, to znamená nejaká zábava, že napriek tomu, čo sa deje, alebo práve preto, čo sa deje, ľudia teraz často hľadajú nejakým spôsobom rozptýlenie v zábave. A tá štvrtá potreba je komunita a pozitivita, to znamená, že hľadajú nejakú podporu a pocit, že to spolu nejakým spôsobom zvládneme. Na ďalšom slade vidíte niečo, čo sa nazýva Word Cloud, ktorý hovorí o tom, že keď sa kolegovia a kolegyne Stumius spýtali ľudí, že na čo sa tešia, keď skončia opatrenia, tak vlastne je tam celá taká skupina výrokov, ktoré vlastne hovoria o tom, že to sú témy, o ktorých ľudia uvažujú, o ktorých snívajú a na ktoré sa my v tej svojej komunikácii vieme teraz naviazať a vieme teda prepojiť to, o čom chceme hovoriť my, s tým, čo ide ľuďom mysľou. Ako marketovať, aby sme ostali relevantní? Chcel by som vám pustiť, ale ešte nepustím, ešte ju rýchlo uvediem, že tá prvoplánová reakcia na to súčasné dianie aj v marketingu je často veľmi podobná. To znamená, mnohých nás napadne a možno, že aj mnohí sme išli podľa rovnakých odporúčaní o tom, že potrebujeme ľudí uistiť, že všetko funguje, že potrebujeme ľudí pobaviť, že išli sme ako keby podľa nejakej mustry a potom sa to prejavilo v tom, že veľa tej komunikácie, ktorá vznikala postupne, vyzerala veľmi podobne. Chcel by som vám pustiť taký kratší kus z takej zábavného zostrieného videa, ktoré vlastne ukazovalo, ako reklamy veľmi rôznych značiek nakoniec boli všetky úplne na jedno kopyto. Ak môžem poprosiť Daniela, tak chcel by som pustiť možno, že prvú minútu. First opened our doors. Since 1926. Since 1978. For 60 years. For 75 years. For over 80 years. In 90 years. Over 100 years. Nationwide has been on your side. Restaurants have always been there for you. Nissan has been with you through thick and thin. We will do what we've always done. Take care of people. We're people. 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 And family. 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 Families. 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 Even now. Especially now. Especially now.
to video celé, budete mať k dispozícii na ne odkaz, lebo je to také, je to teda zábavné, ale je to oči otvárajúce v tom, že naozaj tá tendencia, ktorej výsledkom je, že mnohé značky povedia presne to isté, že vedie k tomu, že tie generické reklamy, alebo celá tá generická komunikácia už efektívna nie je. To znamená, jedno také silné odporúčanie je, že ak máme pocit, že aj my potrebujeme povedať to isté, čo už čítame od veľa iných značiek na sociálnej sieti, lebo to hovoria všetci, že možno treba odolať tomu impulzu a hľadať si niečo osobité. Ako majú vyzerať reklamy počas krízy? Na to existuje samozrejme niekoľko odpovedí. Niektoré sú pretavené do praxe v tom, že pozeráme reklamy okolo seba, sú niektoré, ktoré sa prirodzene šíria a ľuďom páčia. A my sme prezentovali v tých našich diskusiách jeden taký článok, je dlhý, ale stojí za prečítanie, je tu vlastne prelinkovaný alebo bude prelinkovaný k tej prezentácii, ktorú budete mať v dispozícii a vlastne ukazuje, že akým spôsobom sa menia psychologické potreby. Taká najdôležitejšia časť toho článku je dlhý a to prichádza až k jeho koncu, je, kde ukazujú to, že skôr teraz budú na ľudí fungovať nejaké pozitívne príbehy alebo komunikácia pracujúca s pozitívnymi emóciami, ako nejaká klasická taká buď predajná nátlaková komunikácia, že kúpte teraz veľkou zľavou, že to je jednoducho komunikácia, ktorá teraz nemusí fungovať dobre. A že dokonca aj vtedy, keď chceme niečo predávať teraz a s veľkou zľavou, tak tú komunikáciu okolo toho môžeme postaviť na niečom takom privetivejšom a miernejšom. Na ďalšom slajde výsledok opäť toho prieskumu od agentúry Kantar, ktorý som už spomínal, ale to, čo z neho tu chcem vypichnúť, je, že tie silnejšie značky sa po kríze zvyknú uzdraviť oveľa rýchlejšie ako tie slabšie a že teda tým pádom naozaj tu platí, že ak si môžeme dovoliť takýmto spôsobom komunikovať, to znamená, môžeme si dovoliť uvažovať nad komunikáciou a investovať do nej, tak naozaj platí to a zo všetkých tých dát, ktoré sú v histórii, sa to potvrdzuje, že tie značky, ktoré budú opúšťať tú krízu, nech sa bude končiť kedykoľvek ste silnejšie, tak z nej výjdu lepšie. Ten posledný blok, o ktorom chcem hovoriť, sú aktuálne príležitosti, to znamená také naozaj najtaktickejšie veci, ktoré teda môžeme urobiť teraz hneď. V prvom rade mám tu také odrážky, že akými dimenziami by sme sa mali teraz zaoberať, že teda mali by sme uvažovať naprieč publikami, to znamená uvažovať o tom, že ako marketovať na ľudí, ktorí nás poznajú a nakupujú od nás bez ohľadu na to, či v tejto chvíli vieme alebo nevieme niečo predať, ale takisto vlastne sú príležitosti na oslovenie a získanie úplne nových publik. Naprieč obchodnými modelmi, to je jedna vec, o ktorej aj Silvia hovorila a o ktorej sa celkovo veľa hovorí, o teda tie príklady firiem, ktoré vyrábali X, ale zrazu vyrábajú ventilátory alebo vyrábajú tvárové štíty, to je ten extrémny príklad, ale mnoho firiem v tom, čo robí, na základe buď tlaku alebo na základe príležitosti našlo vlastne nové obchodné modely, novú časť toho, čo robia, ktorá je pre niekoho hodnotná a dá sa predávať. Naprieč mikromomentami, to je niečo, čo sa týka práve výkonnostného marketingu, že my vieme si rozdeliť to, ako ľudia uvažujú na nejakú sadu nejakých momentov, keď hľadajú konkrétne informácie a oplatí sa nám aj teraz vlastne to urobiť, pozrieť sa na tie mikromomenty a na ne to svojou komunikáciou reagovať. A tá moja posledná odrážka je, že vieme teraz byť, ja som nazval, že smart s kanálmi, to znamená, že inteligentne si vyberať medzi tými kanálmi, ktoré sú nám k dispozícii na komunikáciu. Čo tým myslím je, že napríklad vlastný kanál, to znamená e-mailový marketing, že máme teraz často to trochu viac priestoru a možno, že aj motivácie vlastne sa zamerať v tých našich aktivitách na to, ako komunikujeme s tými publikami, ktoré už máme. Alebo ďalšia taká smart kanálová príležitosť je povedzme to, že mnoho tvorcov obsahu alebo influencerov dnes kvôli tomu, že tie veci, ktoré robievajú tradične, ich podporovať finančne nedokážu, že je príležitosť nájsť nové spôsoby, ako s nimi pracovať v komunikácii značiek. Ešte je tu pár takých slajdov, ktoré to sú len také
by som povedal, rýchle postrehy. Jedna príležitosť súvisí s tým, že inštinktívne veľa marketerov keby sa vyhýba asociácií s tou témou COVID-19, že sa bojí, že keď sa ich značka alebo produkt s ňou prepojí, že ich to nejakým spôsobom ohrozí. A to vytvára príležitosť. Ak vieme premyslieť a vieme nájsť spôsob, ako to, čo robíme, nejak autenticky spojiť s tou zdravotnou časťou tej krízy, tak to vie byť na komunikáciu vhodné. Ešte o slide ďalej je taká inšpirácia, ktorá pochádza to od analytickej platformy, ktorá sídli na Slovensku od Expany, ale inšpirujúce je to v tom, že nech v tejto chvíli marketujeme čokoľvek, tak v tej komunikácii, ak vieme ukázať, že to, čo robíme, je aktuálne, to znamená, že ak si všimnete, tak na tom screenshote je, že 185 ľudí si kúpilo tento výrobok od začiatku karantény. Že pokiaľ vieme nejakú takú aktualizovanú komunikáciu zakomponovať do toho, čo robíme, a to nemusí byť o tom, že tam musí byť 185 ľudí, len ukázať, že proste toto je riešené a aktuálne aj teraz, tak veľmi to ľudí uistí, veľmi im to dá pocit, že je bezpečnejšie od vás nakupovať, lebo ste aktualizovali svoje postupy pre tú dnešnú dobu. A na ďalšom slade je aj odkaz, ktorý tam sú k nemu potom aj obrázky, ale hovorí o analýze vlastne toho, že ako sa zmenili tie vizuály, ktoré v komunikácii používame, a že vlastne ten priestor, ktorý teraz vzniká, je už nie pre nejaké možno že reálne strašiace ukazujúce tú dnešnú realitu, ale práve pre také, ktoré sú pre ľudí ašpiratívne. To znamená, že ukázať im buď niečo, na čo si spomínajú, alebo niečo, čo by chceli opäť zažiť v súvislosti s tým, čo robíme, a že to je vlastne tá emócia, ktorá bude fungovať. No a na tom poslednom slajde odkazujem na jeden článok a pár vecí z neho vytiahnem, kde keď sa pozrieme dnes na to, že aké existujú príležitosti pre bezplatnú komunikáciu, to znamená, že koľko príležitostí je, ak sme schopní a ochotní sa zamyslieť a vytvoriť si dobrý obsah, ten obsah efektívne šíriť, tak prakticky bez ohľadu na rozpočet alebo aj s relatívne nízkym rozpočtom vlastne vieme vytvoriť kvalitný obsah, ktorý bude plniť to, čo v tej komunikácii chceme dosiahnuť, a zároveň sa bude dať efektívne šíriť. Ďalší obsah od Basta Digitalu. Chcem len upozorniť, že tých 8 live streamov, ktoré sme robili, teda z ktorých som v tejto prezentácii čerpal, sú k dispozícii v celku, sú ako videá, sú k dispozícii aj ako audio podcasty, a potom sú z nich aj vytiahnuté ako samostatné videá rozhovory s hostiami. Dá sa to pozrieť na našom Facebooku, a teda niektoré z nich určite za pozretie stoja. Nadviažeme na ten týždenný live stream marketing ovplyvnený pandémiou, takou týždennou diskusiou, ktorá už nechce až tak veľmi silno odkazovať len na pandémiu, masovať marketing obedu, vždy v stredu od 11:30, už od budúcej stredy, vždy s jedným zaujímavým hosťom. A to je vlastne z mojej prezentácie všetko. Ja by som teraz chcel zareagovať na niektoré z tých otázok, ktoré sme mali, ale už by som chcel teda k tým reakciám a do tej diskusie prizvať aj Silviu, aj Katku, lebo myslím, že to sú otázky, kde všetci traja máme čo užitočné povedať. Ja by som sa ešte chcela vrátiť tvojej prezentácii. Ďakujem pekne. Bol tam kopec zaujímavých informácií. Mňa určite zaujalo na konci tretí slide od spodu, predpokladám, to bolo o aktualizovaných informáciách na weboch. Dnes som si spomenula na svojich klientov. Tam si ukazoval tú ukážku s Exponeou, a že teda ukazujú od karantény, že majú aktualizovanú informáciu. Tak častokrát som sa stretla s tým, že klient hovorí, že však nám sa nič nezmenilo, veď rovnako fungujeme, kuriéri fungujú, žiadne nejaké zmeny, na čo nejaké novinky písať na web. A ja už ako aj z pohľadu toho používateľa si uvedomujem, že keď idem pozerať nejaký obchod, ja neviem, Hornbach alebo iné stavebniny, že nám niečo chýba do bytu, tak sa v prvom rade pozriem, že či tam majú nejakú informáciu o tom, že či naozaj sú otvorení, či to nie je nejaká stará informácia, lebo však mohlo sa niečo zmeniť, každému sa predsa niečo mení, ako je možné, že im sa nič nezmenilo, že asi to iba nemajú aktualizované. Takže na toto by som určite chcela apelovať, že
tú informáciu o tom, že je to nový obsah, aj keď vlastne nie je, ale je aktualizovaný, že to tam treba na tom webe mať. Absolútne, určite. Dobre, ideme jasne teda na tie otázočky. Andrej, máš vybratú, ktorú by si chcel ako prvú zodpovedať? Alebo... Nemám, nechám to úplne na teba. Ja by som sa chcela opýtať ohľadom, v podstate hneď prvá otázka od Lux QS. Podľa oblasti podnikania vidíte pokles stupnutí ceny CPM a ak áno, aké percento? Ty si v podstate mal tam jeden slide ohľadom práve ceny za 1000 zobrazení, ale bol všeobecný ten graf, predpokladám. Ten graf bol všeobecný, je to super otázka, že či teda ten pokles v cenách za zobrazenia je nejaký rôzny podľa oblasti podnikania. Ja si myslím, že tá odpoveď vo všeobecnosti je, že nie, lebo toto sú publika, ktoré my nakupujeme nie podľa oblasti podnikania, ale podľa profilu toho publika a že teda ten zásah celkovo na to publikum zlacnel. Takže v princípe by to malo platiť pre každú oblasť podnikania. Čo nemusí platiť je, že ak tá daná oblasť podnikania, povedzme, ja neviem, je cieľi afluentných spotrebiteľov, hej, že ľudí s vyššími príjmami, tak je možné, že na nich bude naďalej, povedzme, rovnako nákladné marketovať, že to CPM, povedzme, pre nich tak nekleslo, ako pre niektoré iné skupiny, ale to skôr špekulujem, že to nemám dátami potvrdené. Ale určite je to zaujímavý nápad porozmýšľať aj segmentovo a urobiť si takúto analýzu. Asi nemáme k dispozícii aktuálne. Nemáme, ale máme dáta, z ktorých by sa dala urobiť. A máme vlastne aj tú metodiku, ktorú z Invality, alebo tá, ktorú Invality vyvíjalo a my sme k nej dávali dáta a dala by sa taká analýza určite urobiť. Čo sa týka CPC, čo sa týka teda tých cien za preklik, nie cien za zobrazenie nie reklamy, tak tam si myslím, že tam tie rozdiely samozrejme v tom cenovom vývoji sú v tých vertikálach, že by som typoval, že napríklad slova s cestovaním, že teraz jednoducho budú v Google Ads vo vyhľadávaní mať nižšiu cenu za preklik, ako mali v minulosti, ale že sa nájdú aj vertikály, že ja neviem, pri hľadaní respirátorov, proste tie ceny budú vyššie ako v minulosti a domácich pekární a teda iných predmetov, čo ľudia veľa hľadajú. Áno. Tak máme aspoň motiváciu niečo také pripraviť, aby sme vedeli relevantne odpovedať. Ďalšou otázkou, ktorá tu zaznela, je, aký kanál je teraz počas korony top na oslovenie budúcich mamičiek? Povedzte aj vy. Ako? A ja by som sa k tomu chcela... Ste bližšie v tej kategórii potenciálnej. Presne tak. Môžem povedať, že skôr sa vnímam teraz, nechcem povedať, že priamo cieľovka, ale teda mám kamarátku, ktorá by mala o mesiac rodiť a to je teraz obrovská téma, obrovský stres, že teda akým spôsobom to teraz budem môcť zvládať. Ani my sa s ňou nemôžeme vidieť a vlastne asi neuvidíme to novonarodené dieťa. Dlho sme mali paniku z toho, že nebude môcť byť otecko pri porodí. Už to teraz konečne dovolili, tak sme všetky šťastné. Ale zase je to tá hrozba, že potrebuje na to nejaký kurz vopred, čo vlastne má robiť počas toho pôrodu. A ten nie je dostupný. A teraz vlastne musíme hľadať tie informácie, či bude niekde dostupný, aspoň online a tak ďalej. Takže hneď prvé, čo mne napadá, je, že vidím svoje používateľské správanie, že strašne veľa googlím a strašne veľa informácií práve hľadám cez ten Google, aby som mi nejakým spôsobom pomohla. Našli sme tie riešenia, aby teda to prebehlo čo najjednoduchšie. A tým pádom vidím, že Google teraz musí byť veľmi dobrý pomocník v tomto smere. Nejaké custom intent, vlastné publika, kde si presne vyskladám tieto výrazy, ktoré my musíme hľadať, aby sme získali tieto informácie. Budú práve tie budúce mamičky a ich kamarátky pravdepodobne. Plus sa dá si to kombinovať s vekovým cieľením, že vlastne tým si vieme, akoby, že aj keby sme zasahovali širšie publikum, než len budúce mamičky, že ak to zúžime v kombinácii aj s vekovým cieľením, ja myslím, že už sa dá mať celkom relevantné cieľenie. Odstraniť babičky, myslíš, hej? Áno. Hej. Na ďalšími kanálmi, myslím si, že stále dobre funguje bez ohľadu na koronu, nekoronu Facebook. Tam takisto sa rozmýšľa nad live events a dokáže zacieliť. Neviem, či je ešte v niečom špecifická korona. Ja si myslím, že určite to, s čím si začala, čo sú tie contentové príležitosti, že sú tam obrovské. Že keď si povieš, že ako sa pomenili tie potreby a že koľko veľa vecí je vlastne ovplyvnených aj tými zdravotnými
obmedzeniami, tak ja si myslím, že je obrovský veľa príležitosti pre inbound marketing, pre obsahový, taký, že jednoducho odpovedať akoby na tie témy a otázky, ktoré tú cieľovku zaujímajú a že to potom sa vie šíriť aj spontánne. Ja napríklad nie som cieľovka určite ako budúca mamička, ale túto tému vidím stále dokola na Instagrame a no, na Facebooku moc nechodím, ale na Instagrame dokola, že to tam je jedna obrovská kapitola a najmä čo sa týka aj nejakých tých menších influenceriek ako nejakých známych osobností a tvári. A najmä takých, ktoré sú tiež aktuálne tehotné. Uh-huh. Ale to v podstate sa asi nemenilo ani pred, ani po. Sme v tom veku a nás zasahujú tieto reklamy. Mm. Dobre. Máme tu teda ďalšiu otázku od Garb. Myslíte si, že v porovnaní s minulosťou vzrastie následkom tejto krízy potreba tzv. White paper landing pages, teda smerovať ľudí z online reklamy na landing pages, ktoré návštevníkov vzdelávajú v problematike a nie len priamo k produktom, ako je to často dnes? Super otázka, veľmi dobrá otázka. Ja by som povedala, že teraz akože tá zmena správania ukazuje, že sa to trochu mení a že ľudia chcú viac informácií predtým, než si niečo kúpia, že si robia väčší research, ale nemyslím si, že optimálne by bolo, keby sa to dialo už aj predtým, že je veľa x tém aj služieb, aj produktov, ktoré firmy predávajú a ku ktorým by zrovna stránky tohto typu boli možno vhodnejšie a možno aj úspešnejšie, ako posielať ľudí len priamo na produktové stránky. Ja by som na jednu vec možno upozornil, že úplne súhlasím s tým, čo Silvia hovorí, že možno, že len aby sme si nevysvetovali zle ten pojem white paper, lebo white paper tradične bolo myslené, že niekto dá dokopy nejaký dokument, zvyčajne by to bolo nejaké PDF-ko, že ktoré by vlastne aj sa volalo white paper a povedzme, že možno, že v americkej komunikácii, že to je niečo, na čo ľudia sú zvyknutí. U nás až tak veľmi my nie sme na white paper zvyknutí, ale to neznamená, že ten typ informácií a ten typ obsahu, ktorý by do takého white papera sme dávali, sa nám neoplatí spracovať, lebo on ten obsah ľudí zaujíma, to znamená, spracujeme ho, ale tá podoba nemusí byť landing page, na ktorej bude nastiahnutie white paper, ale môže to byť proste tie séria formátov, môže to byť aj video, môže to byť, ja neviem, infografiky, môže to byť interaktívne rôzne kalkulačky, že je vlastne množstvo takých foriem možno, že ktorými sa dá dosť atraktívne dnes tá informácia podať, ktorú by sme dávali do white papera a že možno, že pre určité časti B2B marketingu ten white paper by stále bol taký, že to je to, ako si predstavujeme, že budú informácie podané, ale ten typ uvažovania sa hodí aj pre iné oblasti, len teda nerozmýšľajme o white papery, ale rozmýšľajme o explainer videos a že naplníme ten istý účel. Ja vidím dva argumenty, kvôli ktorým by mohli teraz práve tieto typy landing pages začať v spoločnosti robiť. Jeden je ten, že pokiaľ majú aj kamenné pobočky a majú aj e-shop a sú si vedomí, že tú svoju silnú stránku majú najmä vďaka svojim konzultáciám alebo teda vedia naozaj poradiť v tej kamennej predajni, to im teraz v podstate padlo a budú sa to snažiť nejakým spôsobom pretaviť aj do toho e-shopu. A druhý argument, prečo by to vnímam aj v mojom okolí, že známe, ktoré teraz nemôžu naplno robiť svoju prácu, ktorú robili, tak dostali za úlohu prebehnúť si celú ich web stránku a vylepšiť tie obsahy, ktoré majú. Čiže vlastne dostali sa k tomu, čo už dlhodobo odkladajú tá spoločnosť a začínajú sa tomu venovať viac, lebo je ten čas a tým pádom by tieto landing page naozaj mohli byť hodnotnejšie, ako boli. Potom prípadne, že by ste mali na nás nejaké dotazy alebo feedback, alebo pripomienky, určite nám napíšte kamkoľvek, či už na e-mail alebo stále môžete ešte do toho slajdo, prípadne do komentárov na YouTube. A chcem ešte raz pripomenúť, že to teda nie je naše posledné vysielanie. Andrej spomínal, že budeme mať obedy. Neviem presne, ako sa to volá, Andrej. Ty by si... Marketing k obedu. Marketing k obedu, 11.30 v stredy však. Tak. A bude trvať pol hodinku? No, optimisticky pol hodinku, realisticky tak 41 minút by som typoval. OK, takže ideálne 11.30 si donies obed počítaču a... Tak. A zjesť ho pri tvojej... Taký zámer. Taký a už máš... kompromis medzi tým takzvaným stavbárským obedom 10.45 a tým kancelárským o 12.00 o tých 11.30. No ale prepáč, som ti skočil do otázky.
Či už máš tému na najbližšiu? Či vieme, na čo máme tešiť? Mám, ale som ešte v jednaní s mojím hosťom o určitých podrobnostiach a teda nie som ešte ním autorizovaný ani jeho meno povedať, a ani tú tému povedať, ale myslím si, že bude fajn. Super. Tak sa budeme tešiť. Verím, že to uverejníme čím skôr. A už máme ešte ďalšiu otázočku. Ak e-book, tak aký formát, aké zariadenie? Mm-hmm. Neviem, či to platí ešte k tej otázočke oslovenie budúcich mamičiek, lebo to je od toho istého autora. Ja myslím, že to je všeobecne dobrá otázka, že to je vlastne nie o tom, že do akej podoby dnes stvoriť tzv. E-book. To je, že či uvažovať o e-booku ako o PDF-ku, čo také možno, že tradičné uvažovanie, alebo že či uvažovať nejako inak. Je niekoľko takých platform, ktoré sa bežne používajú, jedna sú vlastne issue, kde sa dajú akoby, to sú formáty, ktoré sa snažia nejakým spôsobom imitovať to, ako vyzerá a funguje reálna kniha. A ja by som povedal, že dnes už je aj čas pre čisto online formáty, ktoré využívajú vlastne tú interaktivitu, ktorá sa dá dosiahnuť, a že sú také príklady, kde vlastne ten ako keby storytelling, alebo to rozprávanie príbehov, na ktoré by sme použili e-book ako imitáciu knižnej formy, vieme dať do formy, ktorá lepšie využíva vlastne všetko to, čo sa online komunikovať dá, čo teda je nielen text, ale je to video, sú to interaktívne prvky, a že vlastne dajú sa nadizajnovať e-booky vlastne do podoby stránky, normálne do podoby webovej stránky, ktorá teda aj sa dobre číta, ale aj nabáda toho človeka, aby v nej pokračoval ďalej, aj možno pre určitý typ tých čitateľov dáva priestor, aby odskočili nejakým iným smerom, takže ak máme na to prostriedky, a tie prostriedky, to nehovorím len o programovaní, ale to je aj dizajnová otázka, a teda aj ten dizajn tej interakcie, celej tej user experience, tak ako určite taký, ako ja si myslím, že pekne zalomené PDF-ko ešte aj teraz je dobrý použiteľný formát. Takže ale je to samozrejme menej nákladné, ako si niečo programovať. No a určite chcem podotknúť, že keď e-book, tak aby aj mal nejakú pridanú hodnotu. Častokrát sa stretávame s tým, že niekto ten e-book robí len, aby nejaký e-book bol, a potom je sklamaný, že to nič neprináša. Ale pokiaľ naozaj nemáte tú pridanú hodnotu, používateľ nemá absolútne žiadnu motiváciu si ho stiahnuť, prečítať a tak ďalej. A potom, pokiaľ tú pridanú hodnotu máte, tak je škoda ho využiť ju iba v e-booku. Že pokiaľ naozaj vieme vytvoriť nejakú pridanú hodnotu informačnú alebo zábavnú pre tých našich používateľov, že máme niečo spracované také, čo ľudí bude zaujímať, tak potom sa väčšinou oplatí zamyslieť, do akých rôznych formátov to vieme premietnúť, pretože tam ten náklad už je nižší, ako to vytvárať ten samotný content, a že potom to nebude len e-book, ale naozaj, že bude to môže byť niekoľko ďalších formátov, v ktorých to môže fungovať. Či už video, či už podcast, či už vrajme niečo interaktívne, hra, že pokiaľ tú informáciu máme, alebo kalkulačka, tak vieme to vlastne premietnúť do rôznych formátov, ktoré budú pre ľudí zaujímavé. Vlastne. Dobre, super. Myslím, že čas sme v podstate naplnili, takže chcem vám ešte raz veľmi pekne poďakovať si sa, Andrej, za účasť a hodnotné informácie. Teším sa na ďalšie naše spojenie. Minimálne v stredu sa môžeme tešiť na Andreja. A určite ďalší klientský event, či už takto online, ale ja teda dúfam, že už aj s tým prosečkom osobne sa uvidíme čím skôr. Takže prajem vám ešte pekný deň a vidíme sa neskôr. Dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.